škola na Krosnianskej ulici v Košiciach bola zaradená do siete škôl Ministerstva školstva 1. septembra roku 1994. Majú úžasne talentovaných pedagógov a nehovoriť o tom, že výsledky hovoria jednoducho za nich. A rozhodli sa, že cesta k úspechu v tom dobrom slova zmysle je tým najsprávnejším cieľom. A to všetko potvrdzuje najmä úspešná kariéra mnohých žiakov. Napríklad Braňo Holíček učíkoval v známej rozprávke Sokoliar Tomáš, či vo filmoch Všichni moji lísci, alebo Ako divé husy. Svoj talent momentálne úspešne prezentuje na divadle vo Vinohradoch. Nezabudnutelný z tej istej školy je aj hlas Janka Vaculíka, ktorý spieva pozor v kanadskom Toronte v Royal Opere. No a do tretice Michála Trotárová, známa filmová herečka, napríklad z filmu Juraja Jakubiska Bátorička. Teda ak chcete sa uberať práve takýmto tempom, tak túto umeleckú školu by ste jednoducho nemali vynechať. V tom dnešnom programe si vypočujeme dve nádherné a krásne skladby. V prvom prípade to bude dielko Elky Vidinskej a Kej Zutota pieseň pre mamku. Spievať budú Alexandra Pavlíková, Adam Čabrák a Klaudia Kováčová. No a v tom druhom prípade dielko Elky Vidinskej a Martina Čičváka s názvom Mamička. Spievať bude Viktória Soliková. Choreografia Olga Ondová, hudobný sprievod učitelia školy. V oboch prípadoch a v tom druhom na saxofón príde zahrať Mário Gapa Garbera. A teraz pozor, chcem vás poprosiť, priatelia, ale im to tam v zákulisí nepovedzte. Jeden obrovský veľký potlesk, lebo tí, čo prídu spievať na toto pódium, nie že na takom veľkom pódiu, na žiadnom pódiu ešte nikdy v živote nestali. Sú to také úplne malé kurčatá, ktoré túto školu navštevujú necelých 5 mesiacov. A ten potlesk, ak vás môžem poprosiť, im neuveriteľne pomôže. Uvidíte, že budú radi.
nás pozrite na tom predstavu. Poďte sa pokloniť. Prvýkrát na veľkom pódiu a už si zvykli a na to menšie ani nebudú chcieť. A aby som nezabudol, priatelia, samotná autorka Elka Vidinská sa v zákulisí rozhodla, že sama príde zaspievať tú nasledujúcu pesničku a myslím si, že i to je obrovská podsta dnešnému gala koncertu.